Cez víkend sme sa vybrali do Súkspice oslaviť narodeniny. Pred cestou sme sa ešte zastavili v pekárni, pretože v Bavorsku majú úžasné pečivo. Určite, keď budete niekde v blízkosti Mnichova, tak si dajte praclík. Cesta bola veľmi rýchla, ešte sme večer potom stihli vianočné trhy, kde sa dalo aj korčulovať. Vínko bolo dobré, aj punč, ale tak na nás trocha presladené a všade nádherné výklady vianočné. Ráno sme mali takýto krásny výhľad na Alpy a dostala som narodeninové raňajky. Po nich sme išli na vlakovú stanicu smer Súkspice. Kúpili sme si lístky na lanovku, no nebolo to práve najlacnejšie, ale ten zážitok stojí určite za to. Treba ísť najprv maličkým vláčikom, výhľady sú úplne neskutočné. Krásne domčeky, zasnežená krajina. No a tu už je stanica na lanovku. Nebolo to vôbec preplnené. Do kabíny sa nám dostal náhodou psík, ktorý patril úplne iným ľuďom, ale našťastie to dopadlo dobre. Našli si ho potom na vrcholku. A keď vyjdete z lanovky, tak sa ocitnete ako keby v nejakej rozprávkovej krajine ľadovej, kde sa dajú krmiť vrany, keď máte teda čo im ponúknuť. Je to tam pomerne veľké. Keď si zajdete na centrálu, tak si môžete vychutnať výborný obed. Cenovo asi tak, ako v Prahe na Václaváku. Ešte kávička s úžasným výhľadom. A potom sme zišli troška nižšie, kde sa dalo úžasne posánkovať. Tu už môžete počuť, ako som trocha panikárila, keď sme išli bleskovou rýchlosťou dole. A keď sme sa dostatočne vyjašili, tak sme sadli na vláčik, ktorý nás odviezol priamo domov. Večer sme ešte v meste stihli saunu a potom narodeninovú tortu. Happy birthday to you. A ráno, hurá, už smer Mnichov.